Rotary klub Liptovský Mikuláš vznikol 30.10.1998, keď bol prijatý do Rotary International. Zakladajúcich členov Rotary bolo 26. Počas 15 rokov sa v klube vystriedalo 62 rotariánov a súčasný stav klubu má 23 členov. Dotknem sa projektov klubu. Za obdobie 15 rokov klub vytvoril viac ako 100 humanitárnych projektov na podporu jednotlivcov a organizácií v regióne. V týchto projektoch poskytol viac ako 160 000 eur, čo predstavuje viac ako 10 000 eur ročne, alebo ak rozmýšľame ešte v slovenských korunách, tak viac ako 300 000 korún ročne. Najväčším príspevkom, ktorý prebiehal viac rokov, bol príspevok pre špeciálnu základnú internátnu školu na vybudovanie rodinných buniek, sociálneho zariadenia, detského ošatenia a zriadenie pracoviska pre liečbu metódou biofeedback. Všetky projekty v hodnote okolo 90 000 eur. Ďalej môžem spomenúť zakúpenie prístrojov pre Liptovskú nemocnicu v hodnote 5 000 eur. Podpora pri budovaní zariadenia katolíckej charity. Posledným darom, ktorý sme odovzdali minulý mesiac, bola finančná podpora rodiny na liečenie syna zasiahnutého elektrickým prúdom v hodnote 2 000 eur. Z činnosti klubu. Klub každoročne poriada benefičné koncerty po scénach rodákov nášho regiónu, na ktorých sa zúčastňujú známi umelci Slovenska, ale aj zo zahraničia. Výťažnosť koncertov takisto putuje na humanitárne účely. Každoročne pred Vianočnými sviatkami členovia klubu na verejných priestranstvách v Liptovskom Mikuláši ponúkajú Vianočný punč. Výťažnosť jeho predaja slúži ako dar pre združenie rodičov handicapovaných detí Koliesko z Liptovského Mikuláša. Organizujeme výmenné pobyty študentov v zahraničí. Za 15-ročné obdobie sme do sveta vyslali 39 našich študentov, a to nie len do Spojených štátov amerických, ale aj do Mexika, Brazílie, Austrálie, Nového Zélandu a podobne. A naopak sme prijali 29 zahraničných študentov, ktorí sa počas štúdia stali naši členovia, respektíve priatelia Rotary klubu. A tak by som mohol pokračovať ďalej, ale úlohou dnešného večera nie je počúvať bilancie a štatistiky, ale cítiť sa príjemne a zabávať sa. Takže vám želám príjemný večer plný umeleckých zážitkov a ďakujem za pozornosť.